Počuli sme, že si fanúšikom Formul. No. Je z toho Alonso spraviť? Si to nezapnú. Dáme ti väčší, dobre? Je krásny. Nádhera. Toto je čo? Na toto letie babi. Mám to trošku popridávať tomu? No. No čo, ideme sa aj naozaj povoziť? No. A na čom začneme? Ideme na Mustangu, alebo na Ferrari, alebo... Ferrari. Na Ferrari? Len prosím Dobre. vás, nechoďte až moc ozaj tou 200, lebo aby sa mu volá čo nestalo. Ahoj, teda pápa, uži si to. Hlavne dýchaj, Milanko. Hovoríte, sa nebude môcť spať. To určite. Super, že? Paráda. Dobre to bolo. No. No poďte, holky, pomôžte mu. Však som mu nestihala zakývať, čo ste robili, že ste môj To je rýchle auto, toto ne? Rýchla formula. Doba by bolo dobre, že? Po krupe chodiť. Spokojný? No. Nech sa páči. Až moc, že? Ani spať nebudeš. Nie, Bubrínkové. Ďakujeme, že si prišiel a verím, že sa ešte uvidíme tu u nás, hej? Ahoj! Ahoj! No, ešte jeden dáček. Ja som si všimol, že tam ten počítač, že ti nešiel veľmi dobre a že tá hra už bola stará, že... A počul som správne, že vraj aj PlayStation, že sa ti pokazilo? Áno. Je to pravda? Áno. Mám dobré informácie? No. Tak prosím ťa, toto je najnovší typ, najnovšia verzia PlayStationu, aj s tými najlepšími formulovými a pretekárskymi hrami. Môže to byť ako ďalší darček pre teba? Tak to sú darčeky pre Milana. Milan, veľmi sa teším, že som ťa stretol a keď si budeš chcieť zajazdiť, tak daj vedieť, ja ti to určite sprostredkujem. A ja mám niečo pre teba. Ty máš pre mňa darček? To máš na všetkých a to môžeš i oblázek. No ty nakresli? Ten obrázok si nakreslil ty? Áno. Môžem sa pozrieť? No. Keď ste povedal, že ste neboli na kombajne, nakreslil vám... Ja som ti povedal, že som nebol na kombajne, tak ty si mi nakreslil kombajn. Áno. Ferguson. Ferguson. Kombajn Ferguson? Áno. Milan, ďakujem ti veľmi pekne. A toto je teda darček od vás všetkých? Áno. Tento anielik? Áno. No. Tak ti ďakujem veľmi pekne, Milan. Veľmi si to vážim a ja ti želám, aby ťa v živote 1000 takýchto anielikov ochraňovalo. Aj teba. Bolo mi cťou, Milan, že som ťa stretol. Milan, ahoj, čau. Čau. Drž sa. Keď si budeš chcieť zajazdiť, zavolaj mi. Na tom okruhu v Orechovej Potloni si kedykoľvek vítaný a kedykoľvek si môžeš prísť zajazdiť na formule. Milka má na nás číslo, určite nám zavolajte, dobre? Áno. Veľmi sa teším. Milan!